Penáte starú babu. Babku. Do čo to je? Do jaké televízie? Teatry? Červenáte babku. Sme vedúcemu vášmu dali. Nie, ja sa musím liečiť. Ja tu sa liečím. Keď je hotové? A ono to potom do rána musí to... Nie? My chlapi vieme, kde sa strčíme. Jožko, dal si? Dal si? Áno, dal. Chcete niekto horcové? Tuto chcem. Chlapi. Ja, to je tu v hore. Myslel som na ceste na polu. No nie, tu v hore. Pani dám celý, nebojte sa. Ja už neurazím. Nechcem, ja mám dosť. Pani Horcové. Ja som mala Nusová je to. Ja som bola v stredu. To vám Ja vytrávi. som bola v stredu. A chleba si nechceli. Keby si dala horsa, tak ti nič nebude. A chleba si nechceli. Kobašku. Teraz všetko. Aha. Jak roza, kým prišla. Nie? Tak zlyhal ľudský faktor. Dobre. Má byť vraj niekde na kontrole. Áno, to je na ľudsko. Nie je to vlastný muž? Nie. Nie? To je turista, to je taký Áno. blázny jak ja. Nemáte tu muža? No čo mi Bože, tak ostaňte tu. Ja som predstavil. Tuto spínka. No, dobre. Hej. Aj hodinka. Aj keď hodinka. Aj keď hodinka, nie? A potom už len dole pôjdete, áno. Takéto zberáme. Trojka pôjde na tretí ruku? Kde sa to ťažko umýva? A viete čo? Mala som 2 týždne dozadu tam, celé. Už má, Dať si vložky do toho tam. Vlogajú mi. Hľadáme hrad. Hrad by si museli sa aj dole, aby si vysekal. Mám to dobre nastavené. Dobre.
Vy nejdete tu okolo Košece? Nie, my ideme z chaty, čo je medzi Košecou a Košeckým. A vás vítame chlebová sol. Také drahé. A toho máme vyše Jak sa páčilo, jak sa užilo dobre? Kačina, teraz sa otoč v tom drese, aby bolo vidieť, že komu my fandíme, žiadnym Maďarom ani Čechom, my tým jedným najlepším. Že ja som občan Rumunska. To furt smiali. No a čože majú robiť? Ty si myslíš, že oni boli na sucho? Oni tam hlavne, že minerálka z Lidla. Ten Hlinka sa úplne smial. Lebo že nikma A to je Martin Hamol, to čo bol to môže. Áno, podľa chôdze. Majú, one početní, toto štámplik, to je môj vedúci, on to uleje, nen tomu uleje. Kde máš? Máš počiniatka psa? Vlado. Potom nožek, áno. Bez toho Vlado ulieva. A normálne to prijal? Martin, ty daj si hento guláš, lebo som aj hento guláš nám zostane. Aj guláš, my to máme. Nie, to si nie. To je stublička ináč, keby ste stali. Máme vodičku. Tu a koľko ich máme? Áno. 25. To je. Dobrý deň, a to sú aj naši rodáci a Jožko tu ide, pravda. A celkom takú, si nám teraz vylepšil priemer, ako čo sa týka rokov, vieš, rokov. Aj kilov, aj rokov, no. Dobrý deň, ja vás pomyslím. Dobrý deň. Dobrý deň. Jasné. Nech sa páči, čakajte taký. Skoro sa. Áno, tak videl. Nového mesta tu odpečí. Tam máš. Počkaj, Jožko. Nevieš povedať, že ozaj. To je dobré. Nevedia rozprávať tam sú.